50 eur? Po pristáti v Argentíne som si omylom zapol slovenské dáta a tá sekunda ma stála takmer 2 obličky. Ponaučený z vlastnej chyby som sa pred ďalšou cestou, tentokrát do Švajčiarska, pripravil lepšie, aby som neskrachoval na faktúre. Preniesol som si číslo do O2, aktivoval O2 spolu a založil skupinu a výsledok, automaticky som získal 1 GB zadarmo do všetkých krajín zóny 2. Medzi krajiny v zóne 2 patrí aj USA, Švajčiarsko, kde som práve pristal, čiže pre mňa veľmi aktuálne, ale aj také dovolenkové krajiny ako je Egypt. Samozrejme, že 1 GB na celú dovolenku nestačí. No, na prvých 24 hodín úplne v pohode a akurát na to, aby ste z lietadla napísali mame, že ste prežili let, objednali si Uber, či zistili, odkiaľ a kedy vám ide vlak z letiska do hotela bez zúfalého hľadania Wi-Fi. Keď dorazíte na hotel, môžete prepnúť na lokálnu SIM-ku alebo hotelovú Wi-Fi, no tentokrát bez nepríjemného prekvapenia na faktúre a tých 50 eur ja radšej miniem na poriadne hľuzokové fondy švajčiarskej reštaurácii, lebo vďaka O2 spolu je to jednoduchšie a vy míňajte rozumnejšie. Cestujte.